Takže dneska máme tu skúteček. Ukážem vám postupne moju kolobežku. Vo videu uvidíte každý jeden diel z tejto kolobežky a poďme si ju rovno ukázať. Diamond shine might lose your vision. Better close your eyes. Yo, circle smoke, can't get too close. It just be me and the guys. Keeps on telling me she's for me. V krátkom zostrihu ste mohli vidieť ceca, čo je to za kolobežka. Poďme si ukázať normálne postupne. Máme tu riaditka, Kronusy, kúpené od kamaráta, Shadow škreči. A na nich máme rozjebané odička. Áno, mám rozjebané gripy. Tuto to mám. To Philadelphia. Oh hell no! That's hell no! Ďalšia vec, samozrejme nemôže chýbať, lebo bez toho by sme kolobežku neposkladali. Máme tu objímku. Ak viete, čo je to za objímku, napíšte mi to dole do komentárov. Nezabudni na subscribe, odber a poďme sa vrhnúť na ďalšiu časť. Ďalšiu časť samozrejme máme vidlicu. Vidlicu máme Fusion Entropy, ktorú kúpal od kamaráta za nejakých 30 €. Dobrá je, 30 €. Drží už cca pol roka drží. Tu máme. A jak môžete vidieť, kolečka na tej vidlici sú Honeycore 110, jak inak. Biele Honeycory, teda ja ich volám žlté, neviem prečo ich všetci volajú biele. A som s nimi extrémne spokojný. Jazdil som a Honeycory sú proste topka a keďže som broke jak kokot, tak ich mám tiež od kamaráta. Ideme ďalej. Dajme doska. A ak ste si všimli, vedíte, doska je Apexa. Apexka. Tiež od kamaráta Shadow škreči. Odľahčenú troška. Dierky v nej. Tiež robil škreči. Ale toto isté viem odľahčovať kolobežky aj ja. Takže ak by ste chceli ďalšie video o tom, ako odľahčíme nejakú dosku, keďže máme ešte nejaké do zálohy, môžeme urobiť za trebárs, keď je to prvé video, dajme tomu 15 lajkov. 15 lajkov a urobím také video. Máme tu ešte poslednú časť tejto kolobežky, čo je headset. Je to časť, lebo veľa ľudí, veľa kolobežkárov, malých, starých, všetkých možných, nemajú dobrý headset. A ja takisto ne. Headset, od neho sa musíte starať. Musíte ho masiť vazelínou, všetkým možným, aby to fungovalo. A samozrejme ja to nerobím. Ale headset mám Ethic Oracle. Neviem, jak sa to číta. Sorry za spelling. Piče. Som s ním veľmi spokojný, mám ho od leta. To je asi cca, no už aj pol rok, piče. Už ho mám pol rok, trebalo by vymeniť. Ale keďže jediný obchod tuto v Bratislave, čo máme, bol zatvorený na kolobežky, Spinel, ak niekto viete. Takže GG budem musieť objednávať. Názornú ukážku. Jak ste mohli vidieť, headset sa dá, není tam žiadny vakel, nerobí to ešte tak divné zvuky, robí to také obyčajné a som s ním zatiaľ spokojný. Ak chcete, aby som dal nové gripy, aby som sa postaral o ne, tak mi napíšte do komentárov, že aké by som si mal kúpiť. Všetky komentáre budem čítať a tie, čo mi asi najviac budú vyhovovať, alebo bude mať najviac lajkov ten komentár, tak tie si kúpim. Nie je všetko z tohto videa. Chcel som vám niečo povedať o sebe, aby ste vedeli, že predsa len to som. Som Andrej, pod prezývkou Demonko a skúteringu sa venujem cca 2 roky. Best trick mám. Ak ste dali nejaký double overhead, kľudne napíšte do komentárov, aký je váš best trick. A môj best trick je asi tak anglicky kles.
summer flip, také basic veci, basic triky, ktoré by mal vedieť každý na prvú a ešte taká zaujímavosť o mne, ak mi niekto zajebe v Call the Shots, čo mám v pláne robiť ako ďalšie video na Instagrame, takže hoďte mi follow, dolné potržítko dolné potržítko, kde Call the Shots, nezabudnite ma sledovať. Pre vás takú zaujímavosť, mojou slabou stránkou sú barspiny, 360 a všetky tieto typy trikov, ale niektoré triky skúsim pre vás ľudia, skúsim nejaké triky, ale 3 barspiny asi vám určite nedám. A to by bolo asi všetko na toto video. Som rád, že si to dopozeral až do konca, nejak 5 minút, možno 6-7. 6-7 on a Merry Christmas, 6-7 on a Merry Christmas. No a nezabudnite posielať kamarátom, všetkým, ktorých máte, aj tých, ktorí nemáte. A čus!